Viacerí ste sa pýtali, ako hlučný je bazénový odľahčovač, ktorý je z pravidla namontovaný na stene, tak sme si pre vás pripravili dnes kratučké video z našej testovacej miestnosti. Moje meno je Peter Hrubina, som vedúci oddelenia exportu spoločnosti Microvel, ktorá vyrába bazénové odľahčovače a tepelné čerpadlá, ktoré exportujeme do viac ako 35 krajín sveta. Takže toto je hlučnosť bazénového odľahčovača Microvel model Dry 500 v plnom chode, kompresor aj ventilátor. Toto je hlučnosť bazénového odľahčovača Microvel Dry 500 v plnom chode, kompresor a ventilátor a plus pustená fontánka, ktorá simuluje nejaký bazén s prelivom alebo nejakú vodnú atrakciu, ktorú môžete mať v bazéne, takže si to môžete vypočuť. Toto je hlučnosť bazénového odľahčovača Microvel model Dry 500 v režime standby, to znamená ventilátory fungujú na veľmi nízkej otáčky a plus máme zapnutú fontánku, ktorá simuluje nejaký preliv alebo nejakú vodnú atrakciu. No a toto je hlučnosť bazénového odľahčovača Microvel model Dry 500 v standby móde, to znamená kompresor vypnutý a ventilátor funguje na nízkej otáčky v prípade, že v bazénovej hale máte všetko vypnuté.